nie je dôvod sa narodiť a život nemá zmysel, no toto znie dosť provokatívne však. Ale, a to je na tomto zaujímavé, tento pohľad vychádza zo zdroja, ktorý ponúka prekvapivo upokojujúci prístup k tým najväčším otázkam života. Takže poďme sa na to pozrieť. Ako nás môže myšlienka, že život vlastne nemá zmysel, v skutočnosti oslobodiť? Takže, otázka všetkých otázok. Aký je zmysel života? Veď je to základná vec, s ktorou sa asi každý z nás v nejakom bode trápi. Hľadáme odpovede naozaj všade. V náboženstve, vo filozofii, v práci, možno v rodine. A priznajme si, často sa cítime stratení, keď tá odpoveď neprichádza. Dobre, a teraz sa do toho ponorme. Tento pohľad totiž rovno mení pravidlá hry. Hovorí, že si celý čas kladieme úplne nesprávnu otázku. Takže problém vraj nie je v tom, že je odpoveď taká ťažká, ale v tom, že samotná otázka je, proste pomýlená. A v čom presne je problém s tou otázkou prečo? No, podľa tejto perspektívy je naša existencia len výsledkom náhody, nie nejakého veľkého kozmického plánu. Proste sme sa nenarodili s nejakým vopred daným účelom, a to znamená, že hľadanie zmyslu nie je príčinou našej existencie, ale jej dôsledkom. Viete, je to jednoducho ľudská potreba, ktorá vznikne až potom, čo sme sa už narodili. Logicky, ak by sme neexistovali, tak by ani nebol dôvod hľadať nejaký dôvod, však? Takže, tu je ten kľúčový posun. Presunúť sa od tej nezodpovedateľnej otázky prečo k oveľa praktickejšej otázke ako. Namiesto toho, aby sme hľadali nejaký kozmický zmysel, sa môžeme konečne sústrediť na to, ako žiť dobrý a naplnený život. Proste tu a teraz. S tými kartami, ktoré nám život rozdal. No dobre, ale myšlienka nejakej bezvýznamnosti môže znieť dosť depresívne, nie? Lenže, a to je naozaj zaujímavé, tento pohľad ju prezentuje presne naopak, ako najvyššiu formu slobody. Ako je to vôbec možné? Áno, toto je ten východiskový bod, ktorý, priznajme si, môže pôsobiť dosť chladne. Ak neexistuje žiadny predurčený zmysel, neznamená to potom, že je všetko úplne zbytočné? No, práve naopak. Pretože táto myšlienka má jeden neskutočne oslobodzujúci dôsledok. Zamyslíme sa nad tým. Ak neexistuje žiadny veľký plán, ktorý musíme naplniť, tak to znamená, že v ňom nemôžeme ani zlyhať. Zrazu sme oslobodení od všetkých tých vonkajších tlakov a očakávaní. Sme úplne slobodní tvoriť si vlastný zmysel. Alebo proste len žiť, bez toho, aby sme museli niečo dokazovať vesmíru. Dobre, takže ak cieľom nie je naplniť nejaký účel, je to teda o tom, aby sme si čo najviac užívali, maximalizovali potešenie? No, tento pohľad hovorí, že nie. A kľúčom k tomu, ako dobre žiť, je vraj prehodnotiť úlohu utrpenia v našich životoch. Pozrime sa na tento graf. Ukazuje dosť triezvý pohľad na ľudskú skúsenosť. Podľa tohto zdroja väčšina života až 70% je vlastne nejaká forma utrpenia alebo aspoň nepohodlia. Radosť tvorí len maličkú časť. A tak neustále sa naháňať za tými 10%, to je vlastne istá cesta k frustrácii. A tu sa dostávame k jadru veci. Utrpenie a potešenie sú ako dve strany tej istej mince. Nedajú sa oddeliť. Super príklad je hlad. Hlad je utrpenie. Áno, ale práve vďaka nemu sa jedlo stáva takým úžasným potešením. Keby sme nikdy neboli hladní, jedlo by nám ani zďaleka tak nechutilo. Bez toho kontrastu by potešenie stratilo skoro celú svoju intenzitu. Takže o čo tu vlastne ide? Skutočným cieľom by nemalo byť neustále naháňanie sa za tými prchavými vrcholmi radosti. Cieľom je skôr rozširovať ten stredný stav, ten stav pokoja. Práve v tej rovnováhe, v prijatí utrpenia a v takom triezvom prežívaní radosti, presne tam sa nachádza skutočné uspokojenie. No a čo taký posmrtný život? Čo s nebom a peklom? Ak neexistuje vopred daný zmysel, čo sa stane po smrti? No, tento prístup má na to jasnú odpoveď. Presúva nebo a peklo z nejakej vzdialenej budúcnosti priamo do našej súčasnej reality. Podľa tohto pohľadu nebo a peklo nie sú žiadne miesta, kam ideme po smrti. Sú to stavy. Stavy, ktoré si vytvárame doslova každý jeden deň. Svojimi činmi a svojimi vzťahmi. Žiť v harmónii, pomáhať si, tešiť sa spolu. To je nebo na zemi. Naopak, hádky, nenávisť, ubližovanie si, to je peklo, ktoré prežívame presne tu a teraz. A táto myšlienka to vysvetľuje dokonale. Vlastne hovorí, že si to nebo a peklo tvoríme sami. Keď prebereme zodpovednosť za svoje činy, za to dobro, začíname si budovať to svoje nebo.
Ale ako náhle začneme za problémy viniť ostatných, že je to vždy chyba niekoho iného, tak sa vlastne sami udržiavame v pekle. Dobre, takže od filozofie sa teraz posunieme k niečomu praktickejšiemu. Ak teda neexistuje žiadny predpísaný účel, ako konkrétne môžeme žiť ten dobrý život? Tento pohľad ponúka 4 celkom jasné kroky. Prvý krok – vyriešiť si živobytie. Mať finančnú sebestačnosť je proste základ dôstojnosti. Krok 2 – uniknúť nude. Nájsť si nejakú zmysluplnú činnosť. Tretí krok – neustále sa učiť. Cvičiť sebadisciplínu a premýšľať o sebe. A nakoniec, štvrtý, možno ten najdôležitejší krok, zostať v prítomnom okamihu. Krásne to vystihuje táto myšlienka. Ak sme v depresii, žijeme v minulosti. Ak cítime úzkosť, žijeme v budúcnosti. A ak sme v pokoji, žijeme v prítomnosti. Je to jednoduché. Minulosť je preč, nezmeníme ju. Budúcnosť je neistá. Jediný skutočný pokoj môžeme nájsť iba tu a teraz. A teraz sa dostávame k takej záverečnej a myslím, že celkom poznášajúcej myšlienke. Hoci celý tento pohľad odmieta nejaký individuálny osobný zmysel života, ponúka iný druh účelu. Taký, ktorý sa sústredí na naše spoločné, kolektívne pokračovanie. Takže áno, tento pohľad úplne odmieta tú tradičnú predstavu o večnom živote nejakej jednotlivej duše. Takže ak to nie je toto, čo potom zostáva ako nejaký trvalý cieľ. A tu je tá odpoveď. Naša nesmrteľnosť nespočíva v nás ako v jednotlivcoch, spočíva v pokračovaní ľudského druhu a našej spoločnej kultúry. Je to taká kolektívna večnosť, nie individuálna. Inak povedané, žijeme ďalej. Prostredníctvom našich detí, ktoré nesú naše gény. A žijeme ďalej aj prostredníctvom všetkého, čím prispejeme do vedy, umenia, vedomostí. To všetko tvorí naše spoločné kultúrne dedičstvo. A našou úlohou je potom starať sa o tento svet, o tento raj a odovzdať ho ďalším generáciám v čo najlepšom stave. A týmto sa vlastne celý kruh uzatvára. Dobrý život nie je nejaká cieľová stanica alebo posmrtná odmena. Je to neustály proces. Je to tá samotná cesta, na ktorej sa snažíme vytvárať kúsok neba tu na zemi. Pre seba a samozrejme aj pre tých, čo prídu po nás. Takže možno otázka na záver by nemala znieť, aký je zmysel, ale skôr, aký kúsok raja vybudujeme práve dnes.